Ak ti lekár spomenul cholesterol, toto by si mal vedieť. Cholesterol nie je nepriateľ. Tvoje telo ho potrebuje. Vieš, čo všetko vzniká z takého cholesterolu? Hormóny, napríklad estrogen alebo testosterón. Vitamín D, žlčové kyseliny, ktoré ti pomáhajú tráviť tuky. No a je súčasťou každej jednej bunky v tvojom tele. Kde je potom problém? Rovnováha. LDL je zlý cholesterol, ktorý sa nachádza v tvojich cievach. HDL je dobrý cholesterol, ktorý pomáha ten zlý odstraňovať. A teraz niečo, čo väčšina ľudí nevie. Tvoje telo si väčšinu cholesterolu vyrába úplne sám. Vieš, čo to znamená? Môžeš jesť úplne zdravo a aj tak mať vysoký cholesterol. No a čo je na tom najviac nebezpečné? Vysoký cholesterol nemá žiadne príznaky. Času sa nám príde až po infarkte alebo po mŕtvi. Hladinu cholesterolu ovplyvňuje najviac strava, pohyb a genetika. Z tohoto dôvodu Svetová zdravotnícka organizácia upozorňuje na prevenciu. Svetový deň zdravia pripadá na 7. apríla. No a ty si daj skontrolovať cholesterol skôr, než ti začne robiť problémy. A samozrejme ulož si toto video.